Viem, že budem hovoriť za všetkých Američanov, keď vyjadrím svoj šok a hlboký zármutok z nedávnej smrti generálneho tajomníka Organizácie spojených národov, pána Daga Hammarholda. Letecké nešťastie. Prvé, čo mi napadlo, bolo, že ho zavraždili. Pri ktorom zahynul generálny tajomník OSN. Je veľmi ľahké skloniť hlavu pred požiadavkami mocných. Ťažšie už je postaviť sa im. 60 rokov od jeho úmrtia uvedieme dokument. Bol Dag Hammarskjöld zavraždený? A ak áno, kto za tým stál? Odložený prípad Hammarskjöld. Vo štvrtok večer na Dvojke.